Zázrak! Poznáme 7 divov sveta, 7 zázrakov, krásnych stavieb, krásnych vecí, ktoré sú na svete, ale hľadali sme ďalších 7 divov. Možno si o tom počul. Našli sme 6, ale chýba nám stále jeden zázrak, jeden div. Môže to byť možno rotujúci mrakodrap v Dubaji, alebo v budúcnosti postavená socha Krista v Prešove. A dnes ti chcem povedať, že tým zázrakom si ty sám. Lebo raz sa jeden človek modlil a hovoril Bohu toto. Som ako zázrak pre mnohých a ty mi, Bože, mocne pomáhaš. Boh robí zázraky, lebo je mocný a je pripravený urobiť zázrak v tvojom živote. Ty si ten zázrak, ale dnes môžeš zakúsiť zázračné Božie pôsobenie v svojom živote. Lebo Boh tak miloval svet, že poslal svojho jednorodeného syna, aby nik, kto v neho verí, nezahynul, ale mal večný život. On ťa miluje, stojí pri tebe, je blízko. Ježiš, ktorý premohol smrť, viac neumiera. V Biblii je napísané, že on stojí a klope na tvoje dvere. Otvor mu srdce, aby urobil zázrak v tvojom živote, aby tvoj život premenil, aby mu dal inú hodnotu. Povedz mu, Ježiš, vstúp a buď vo mne. Urob ten zázrak. Gonna sing about my Savior's love, and the best thing that happened, it was